Základná umelecká škola už po druhý rok pripravila so svojimi žiakmi adventný koncert, ktorý umiestnila ale do kostola svätého Petra a Pavla v Žarnovici. Tu v tejto typickej a predvianočnej atmosfére vystúpilo 40 žiakov, ale aj pedagógov. Dokonca hneď v prvom čísle si spolu so žiakmi zahrali aj bývalí absolventi tejto školy, ale aj trubkári z Hodrušanky. Keďže sa koncert konal pre školu v tomto netradičnom prostredí, dokonca si dve žiačky, ktoré chodia na klavír, zahrali aj na orgáne. Až 15 hudobných a dve literárno-dramatické čísla zaplnili v útorok večer vyše hodinový koncert, ktorý dostal názov Čas zázrakov. No a aj vy si budete môcť pozrieť zostrih z tohto koncertu onedlho v našej rubrike Nekomentované.